Mnóstwo z Wiśnego Jelenia w odpalonym odcinku 2011 Fantastyczny Super Cup. Wyjdę temu. Ale nie, na lewej stronie je obrovský problém. Pošliknutie ľavého prúda spôsobilo nedokončený útok. A všetci to dobre vidíte, na pravej strane nám svieti 14.77. Toto nie je možné. Vyšná Voľa končí na superkape s neplatným pokusom. Obrovská škoda ľavého zostreku, obrovská škoda ľavej prúdnice. Pošliknutie prúda sa postaví.